Naučím ťa programovať od absolútnych základov v JavaScripte a počúvaj, zdarma, za 0 peňazí. Tento kurz ja už som robil, bol naživo, ľudia ho ľúbili a tento nový, ten bude naživo aj na neživo. Bude live streamovaný, takže môžeš sledovať aj z domu v pohodičke. Začíname v októbri, 7. októbra, 2 mesiace, 2-krát do týždňa budeme mať hodinu, dvojhodinovú. S tým, že môžeš prísť aj za mnou, osobne. Dvere sú ti otvorené a to je to, čo ja chcem. Ja chcem, aby si sedel tu, vedľa mňa, spolu v jednej miestnosti, lebo potom sa ti môžem osobne venovať. Ja sa ti budem pozerať do počítača, opravovať ti chyby, pomáhať ti osobná venovácia sa tebe. To je slovo odteraz. Ak si Čech, skillmea.cz, tam si nájdeš akadémie. Ak si Slovenka, skillmea.sk, tam si nájdeš akadémie. A všetky pohlavia sú vítané, všetci poďte sem. Ja sa snažím vysvetľovať veci jednoducho, takou bežnou, normálnou, ľudskou rečou, ako keby som bol človek. Takže ak ty si človek, ja som tiež človek, budeme si rozumieť. Poď, nepotrebuješ vôbec nič, stačí ti jeden počítač, absolútne hociaký, poď sa zabaviť. Je to plne akreditovaný kurz ministerstvami oboch našich štátov, vďaka tomu dokáže byť zdarma. Za jednej podmienky. Ak si Čech, tak keby aj sleduješ celý tento kurz online, musíš prísť v januári nás navštíviť osobne na zo pár hodín na jednu akciu. Na tej akcii musíš spraviť skúšku. Ale neboj sa, bude to jeden príjemný event, budú tam chlebíčky, občerstvenie, drinky, všetko možné, pokecáme, dostaneš veci, dostaneš diplom a spravíš skúšku. A neboj sa aj, spravíš skúšku, lebo ja som taký zhobievavý učiteľ, neboj sa nič. Slováci, vy celý čas môžete sedieť doma, to je v pohode, chill. Ja nerobím tieto pravidlá, čo ja robím, je kurz absolútnych základov programovania v JavaScripte. Príď sa učiť, ja ťa naučím, bude to sranda, zasmeješ sa, jeden smiech je garantovaný. Pod to sa podpíš, a všetky moje online kurzy mimochodom po tú dobu dostaneš zdarma, poď sa učiť.